Aktuálna vojna v polícii a policajný puč. Ako sa vlastne zorientovať v tejto mimoriadne neprehľadnej situácii? Ako sa zorientovať v tomto prúde protichodných informácií? V tomto článku sa nebudem snažiť opakovať už medializované informácie, avšak pokúsim sa upozorniť na rôzne spojitosti a informácie, ktoré v médiách nezazneli. V článku budem hovoriť aj o situácii na PPA. Tiež budem hovoriť o veľmi závažných podozreniach a konfliktov záujmov Štefana Hamrana, ktoré dodnes neboli medializované. Pripomínam, že viaceré informácie v tomto článku je len môj názor a nie sú potvrdené. Aký zdroj informácií je dôveryhodný? V prvom rade mnohé mainstreamové ani všetky alternatívne médiá nie sú dôveryhodný zdroj informácií. Ako môžu objektívne o situácii informovať napríklad také aktuality.sk, ktoré na jednej strane sa sami seba prezentujú ako investigatívny a protikorupčný denník, a na druhej strane prijali úplatok od korupčnej oligarchickej skupiny BROZ. Veľmi podrobne o tejto afére informujem v iných videách a článkoch. Informáciu o prijatí úplatku mi potvrdila dokonca aj jedna zamestnankyňa Aktualít, ktorá pritom bola. Nezabudnime, že o policajnej vojne informujú presne tie isté médiá, ktoré dostali obrovské množstvo informácií o rozkrádaní stoviek miliónov eur dotácií na falšovanú ochranu prírody a napriek tomu si nedali námahu napísať o tom ani jeden článok. V iných mojich článkoch a videách o tom nájdete veľmi podrobné informácie. Jedná sa o väčšiu kauzu ako Gorila, no napriek tomu sa médiá rozhodli, že pôjdu proti verejnému záujmu, že zataja túto aféru a budú manipulovať verejnú mienku. Médiá nielenže mlčali, ale dokonca niekedy aj aktívne podporovali tento typ organizovaného zločinu cielenou propagandou či dezinformáciami. Keby sa médiá zachovali rovnako ako pri kauze Gorila, tak by to spôsobilo to, že desiatky až stovky tisíc ľudí by vyšli do ulic Bratislavy protestovať. Rovnako ako po zverejnení kauzy Gorila. Možno sa novinári vydesili toho, že by to mohlo v preferenciách pomôcť Ficovi, ale to nebol jediný dôvod ich mlčania. Robert Fico je tiež darebák a tiež aj jeho ako zdroj informácií treba brať s veľkou rezervou. Osobne si myslím, že obe strany konfliktu klamú a zároveň hovoria aj útržky pravdivých informácií. Aby sme sa čo najviac objektívne priblížili ku skutočnému obrazu situácie, je nevyhnutné si vypočuť názor oboch strán konfliktu. Obe strany konfliktu majú toho za ušami veľmi veľa. A každá strana konfliktu samozrejme vyberie len tie informácie, ktoré sa jej hodia. Pravdivosť informácií sa dá overiť aj podľa toho, kto má silnejšie a viac logické argumenty. Za pravdivé informácie sa považujú tie, v ktorých sa zhodnú obe strany konfliktu. Situácia je taká, že dokonca aj niektorí redaktori aktuality.sk pripúšťajú určité chyby a zlyhania Hamrana, a to najmä po konflikte s exministrom Šimkom. Donedávna bola ešte akákoľvek kritika Hamrana nepredstaviteľná. Rovnako aj prezidentka aspoň slovne deklarovala, že je pripravená Hamrana odvolať, ak nebude vznesené obvinenie. Tvrdenie prezidentky, ktoré by sa ešte včera zdalo úplne nepredstaviteľné. Takže obe strany konfliktu sa aspoň z drobnej časti zhodli, že práca Hamrana nie je zrovna ideálna a dopúšťa sa aj väčších chýb. Zhodnotenie práce Romana Mikulca. Negatívum Mikulca je to, že je to potenciálne vydierateľný človek, nakoľko sa dopustil korupcie ešte ako člen vojenského spravodajstva, kde dal zákazku SBS firmy svojho otca. Čo ak napríklad Hamran vydieral Mikulca, že ty ak mi budeš prekážať, tak potom keď nebudeš minister, sa budem zaoberať tvojou korupciou. Ďalší problém Mikulca je to, že on sám bol krivo obvinený zasa v inom prípade. Motivácia krivo obviniť smerákov, keď sa na nich nedarili nájsť reálne zločiny, mohla byť veľká. Po zmene vlády som predpokladal, že nominanti strany Smer budú zatváraní za konkrétne tendre a korupčné zákazky, kde sa kradlo. Osobne som z médií zatiaľ nepostrehol ani jeden takýto prípad. Naopak sme svedkami skôr dosť zvláštnych obvinení iného typu. Na jednej strane je chválihodné a dobré, že za Mikulca a Hamrana prvýkrát začala polícia vyšetrovať aj veľké ryby blízke politikom. Existujú aj právoplatné rozsudky, čo je dobré a vnímam to pozitívne. Na strane druhej to, že existujú aj viaceré krivé obvinenia, existuje viacero silných argumentov, ktoré ešte v tomto článku uvediem. Ďalej ako vážny problém vidím to, že polícia pod vedením strán OLANO a PS sa len jednostranne zameriavali na vybrané politické strany Smer a Smerodina. Políciou boli zatknutí aj vybraní nominanti za strany OLANO, šéf Typosu a šéfka Pozemkového fondu, ale aj to sa zdalo len ako vopred dohodnuté divadielko s predstaviteľmi strany Oľano, aby to pôsobilo, že naoko pôsobí polícia slobodne. Existuje medializovaná hypotéza, že zatknutie svojho vlastného podriadeného si vybavoval sám Heger. Ak to priamo nevybavoval, tak k tomu dal minimálne súhlas. Kto vie, aké motivácie k tomu mohol mať Heger, možno sa so svojím podriadeným pohádal, nezhodli sa a chcel sa ho takýmto elegantným spôsobom zbaviť, že si po neho príde polícia. Omnoho lepšie už poznám situáciu na ministerstve pôdohospodárstva. Existuje významné dôvodné podozrenie, že vo LANO sa chceli Mičovského zbaviť. Mičovský bol vo LANO osočovaný hlavne Budajom.
Mičovský bol vždy prekážka Budajovi v jeho korupcii v ochrane prírody v súvislosti s národnými parkmi, čo súvisí s rozkrádaním stoviek miliónov eur na fingovanú ochranu prírody. Motivácia na diskreditáciu Mičovského bola silná. Sám Mičovský sa verejne v médiách sťažoval, že mu slúbili stovky miliónov eur z plánu obnovy a nakoniec dostal 0 eur. Všetky projekty, ktoré boli slúbené ministerstvu pôdohospodárstva, nakoniec boli prevedené na ministerstvo životného prostredia, ktoré dostalo zo všetkých ministerstiev najviac. Najviac neschopný a najviac skorumpovaný minister Budaj dostal najviac peňazí. Týmto chcel len predostrieť argumenty, že systém našich ľudí sa po voľbách neskončil. Strana OLANO robila presne to isté, čo robil Smer. Ich vlastní ľudia mali ochranu, hoci v dvoch prípadoch polícia urobila divadielko, ktoré určite nebolo bez súhlasu Matoviča a Hegera. Štefan Hamran. To, že Hamran má úzke väzby na stranu PS, je nepopierateľné. V roku 2019 denník SME zverejnil článok, kde informuje o tom, že Hamran sa stretáva s vtedajším predsedom strany PS Trubanom. Popredný člen strany PS je aj Jaroslav Spišiak, ktorý robil na ministerstve vnútra hlavného poradcu. Po odchode ex-ministra Šimka z ministerstva sa stáva tajomník na ministerstve nominant strany PS. V rozhovore pre denník N Spišiak potvrdzuje úzke väzby na oligarchu menom Oskar Világi. Ficové tvrdenie, že Hamrana riadi tento oligarcha, dáva určitú logiku, hoci nemusí to tak byť. Teraz len trochu odbočím od témy. Ja sám mám liberálne názory. Strana PS významným spôsobom zastupuje liberálne hodnoty. Po tak veľkom množstve škandálov, ktorá už strana PS má, a to ešte ani nie je v parlamente a ani vo vláde, si neviem predstaviť, kto by vedel vytvoriť pozitívnym liberálnym hodnotám horšie meno ako strana PS. Viac o tom informujem vo viacero videách a článkoch, aké kauzy má strana PS. Aj v celku chápem časť ľudí, ktorí majú na Slovensku negatívny postoj k liberálnym hodnotám kvôli strane PS. Nepovažujem za dobré, že väčšinu škandálov strany PS neboli v médiách zverejnené. Média nekonajú vo verejnom záujme a nemajú rovnaké metre na všetky politické strany. Zdá sa, že Hamran naplno využíva to, že ministerstvo nemá ministra. V opačnom prípade by si tieto nadmieru odvážne policajné dobrodružstvá nemohol dovoliť. Silné argumenty na to, že Hamran a tzv. Čurilovci sa dopúšťali manipulovania vyšetrovania, je to, že niektorí z Čurilovcov sa ku skutku priznali a sú právoplatne odsúdení. Druhý silný argument je to, že jedného z Čurilovcov chceli urobiť zástupcu policajnej inšpekcie, aby vyšetroval sám seba. Jasný dôkaz, že nemajú čisté svedomie a majú strach. Teraz už všetko dáva zmysel, prečo značná časť médií začali s enormne agresívnou kampaňou proti strane SME rodina. Bola to príprava verejnosti, príprava verejnej mienky pre zatýkanie nominantov tejto strany Aláča a Pečolinského. Jednalo sa o dohodu časti médií a polície na spoločnom postupe. To, ako sa médiá zachovali pri kauze Richterová, bolo naozaj veľmi agresívne besnenie. A aký je môj názor na kauzu Vladimír Pečolinský? Osobne si myslím, že ide o vykonštruované obvinenie. Pôsobí na mňa veľmi iracionálne a nelogicky, aby riaditeľ tajnej služby nedočkavo slintal po úplatku vo výške 20 000 eur, keď má veľmi dobrý plat ako riaditeľ a ešte k tomu aj podniká. A takýchto nezrovnalostí tam bolo viac. Napokon Hamran sa v posledných mediálnych výstupoch už na rovinu vyjadril v tom kontexte, že kauza Pečolinský bola pomsta za to, že SIS si robila svoju prácu. Dokonca aj policajná akcia Rozuzlenie sa nie nadarmo volá Rozuzlenie. Akciou Rozuzlenie dali komunikačné najavo, prečo vznikla celá kauza Pečolinský, že tam nešlo o reálny trestný čin, ale o pomstu za to, že tajná služba monitoruje kvalitu práce polície. Sám policajný prezident sa priznáva k tomu, že tu ide o pomstu za to, že mu tajná služba monitoroval políciu. Považujem ale za mimoriadne nešťastné a smutné, že nedorozumenia medzi políciou a tajnou službou sa riešia spôsobom pomsty. Na Slovensku hrozí mnohoročná vojna medzi politicko-policajnými klanmi, ktorú začal Hamran, a podľa toho, kto bude pri politickej moci, sa bude meniť pozícia prenasledovateľa a prenasledovaného klanu. S väčšinou argumentov, ktoré ku kauze hovorí Boris Kollár, sú podľa mňa racionálne a pravdivé. Je veľké nebezpečenstvo, že ak sa dostane do vlády Smer, bude sa zasa snažiť pomstiť frakcii polície, ktorá ho prenasledovala. Dobre nemusí dopadnúť ani politici ako Matovič, Mikulec, Heger a podobne. Ten, kto bude aktuálne vo vláde pri moci, sa vždy bude chcieť pomstiť druhej politicko-policajnej frakcii. Na Slovensku sa vytvoril dosť nebezpečný precedens, že ten, kto bude aktuálne pri moci, sa bude snažiť pomstiť svojim politickým oponentom cez políciu. A v tejto časti budem hovoriť o mimoriadne poburujúcich informáciách a súvislostiach, ktoré z väčšej časti neboli medializované. Jedná sa o pomstu advokátskej kancelárii za to, že zastupovala Pečolinského. Čudné, že polícia neurobila raziu v súkromnom dome advokáta, ale v advokátskej kancelárii, kde boli uložené informácie na obhajobu viacero klientov, po ktorých išli Čurilovci. Cieľom bolo zastrašovať advokátov a mariť obhajobu vykradnutím informácií z advokátskej kancelárie. Obe strany konfliktu sa ku kauze vyjadrili.
Policajný agent provokatér Ján Jenčo dostal priestor v denníku N. Tiež advokát Bošanský dostal priestor v denníku Plus 7 dní. Keď si vypočujete vyjadrenia oboch pánov, je absolútne jasné, kde je pravda. Advokát mal podplatiť šéfa inšpekcie životného prostredia Jána Jenču 1000 eur úplatkom za to, aby mu sprístupnil verejne dostupný dokument, čo nemá logiku. Sám Jenčo sa priznal v denníku N v tom kontexte, že si nie je istý, či porušil zákon. A najviac zaujímavá a nemedializovaná informácia je to, že Ján Jenčo je dôležitý člen organizovanej zločineckej skupiny BROZ, ktorá rozkradla na eurodotáciách cirka minimálne 80 miliónov eur, ktorú dobre poznáte z mojich iných článkov a videí. Verejne vyzývam Hamrana a Čurilovcov, nech sa postavia pred média a vysvetlia, prečo použili na špinavú robotu príslušníka zločineckej skupiny BROZ. Vyvoláva to naozaj veľmi veľa otázok. Prečo sa Ján Jenčo dal nahovoriť na takúto robotu? Zadarmo by to asi nerobil. Čomu za to Čurilovci a Hamran sľúbili? Beztrestnosť pre združenie BROZ. Združenie BROZ je známe tým, že pácha veľké množstvo priestupkov a trestných činov, ale keď na nich ľudia podajú trestné oznámenie, vždy sú úplne beztrestní. BROZ pácha trestné činy často až demonštratívnym spôsobom. Spolupráca Hamrana Čurilovcov a zločineckej skupiny BROZ vrhá na nich veľmi zlé svetlo a mali by to vysvetliť, prečo tak konali. Je to mimoriadne znepokojujúce, že vedú stopy k tomu, že Hamran a BROZ majú medzi sebou úzke prepojenia a väzby. Hoci interakcia Bošanského a Jenča je mediálne známa už dlhší čas, až teraz som si o tom dohľadal viac informácií a uvedomil som si, že môj protikorupčný aktivizmus môže byť potenciálne veľmi nebezpečný z dôvodu, že existuje nemalé dôvodné podozrenie, že existujú silné väzby medzi Hamranom a BROZ. Dostal som aj informácie o tom, že istý človek upozornil na porušovanie zákonov organizovanej skupiny BROZ a ako pomsta za tomu polícia kukláči vykopli dvere. Nemám o tom podrobné informácie, ale ak by nedaj Bože bola pravda, že medzi Hamranom a BROZ sú úzke väzby a BROZ si dokáže vybaviť krivé obvinenie na kohkoľvek, tak v takom prípade by tu išli všetky srandy bokom. Ak by sa nedaj Bože potvrdilo, že Hamran má silné väzby na BROZ, rozhodne by sa tu nedalo hovoriť o očiste polície po nástupe OLANO do vlády, ale len o výmene jednej zločineckej organizácie za druhú na ministerstve vnútra. Jednalo by sa o dve zločinecké skupiny, ktoré medzi sebou konkurujú a bojujú proti sebe. Polícia za Hamrana určite nefunguje oveľa lepšie, ako fungovala za strany Smer. Istej skupine spriaznených ľudí vybavia beztrestnosť, hoci sú zločinci, a druhej skupine vybavia krivé obvinenia. Medzi praktikami Hamrana a strany Smer nie je vidieť žiaden rozdiel. Potom ako Hamran a jeho ľudia budú odstrihnutí od moci, a ja plánujem na neho podať trestné oznámenie. Cieľom trestného oznámenia bude preskúmať to, či si Hamran splnil svoje povinnosti a spustil informácie na vyšetrovanie organizovaného zločinu v ochrane prírody ex ofo. Viem, že v jednom prípade začal Hamran konať. Hamran však nepochopil, že sa jednalo o Michala Vízika. Vyšetrovateľ odo mňa vypýtal viac informácií, kde už bolo jasné, že sa jedná aj o Vízika z PS. Po odchode Hamrana a jeho ľudí z polície bude môcť vyšetrovateľ slobodne odpovedať, či mu Hamran nezakázal vyšetrovať Vízika z PS. Ďalej istý človek sa mi sťažoval, že polícia chránila aj primátora Matúša Vela za korupciu a rozkrádačky v mestských lesoch Bratislava. Po trestnom oznámení polícia skonštatovala, že skutok sa nestal. Podobne ako za strany Smer, ktorá si chránila našich ľudí. Záverom, zhodnotenie činnosti Hamrana. Nemyslím si, že by bol Hamran len biely, alebo len čierny človek. Nemyslím si, že robil len dobré alebo len zlé veci. Je však otázne, či toho zlého nebolo viac ako toho dobrého. Čo by sa dialo, ak by nebola vojna medzi políciou a tajnou službou? Najväčšia chyba polície bolo to, že policajný prezident a Čurilovci začali túto vojnu. Zjavne ťažko psychicky znášali, že tajná služba si legálne a eticky plní svoje povinnosti a kontroluje ich. Nebyť tejto vojny a za predpokladu, že by oboje bezpečnostné zložky na miesto boju proti sebe spolupracovali, tak predpokladám, že Robert Fico a Robert Kaliňák by už sedeli v chládku v Leopoldove. Najväčšia chyba polície bolo začať túto vojnu, čím aj stratili podporu strany Sme rodina. Prečo to vlastne robia? Vojna medzi políciou a tajnými službami. Prečo sa polícia dopúšťa až takýchto príliš bláznivých akcií? Rozhodne si myslím, že sa jedná o akt zúfalstva a pomsty, pretože racionalitu v tom nevidia už ani najväčší odporci Roberta Fica. Hamran a Čurilovci už naozaj nemajú čo stratiť. Tak či onak sú zmierení, že po zmene vlády ako prvú vec, čo urobia, utečú do zahraničia. Nie je možné, aby ste neporušili trestný zákon pri až takto extrémne odvážnych policajných manévroch. Osud polície po voľbách. Aby sa tento cirkus skončil, je veľmi dôležité, aby ministerstvo vnútra nemali v rukách strany OLANO a Progresívne Slovensko, ktoré zapríčinili tento zlý stav. Ďalej je veľmi dôležité, aby bol pri moci minister, pre ktorého je priorita riešiť korupciu v ochrane prírody. Tieto kritéria by spĺňala napríklad strana KDH.
Aké dopady bude mať vojna medzi políciou a tajnou službou na voliča? Volič bude samozrejme z tejto situácie mimoriadne frustrovaný, že pre Hamrana je viac dôležitá pomsta šéfovi SIS ako riešiť reálnu korupciu a reálne rozkrádačky eurofondov, stovky miliónov eur na fingovanú ochranu prírody. A ja osobne verejne žiadam a vyzývam Štefana Hamrana, nech urobí tlačovku a vysvetlí, prečo na jednej strane vôbec nevyšetruje zločiny v ochrane prírody, alebo za tomu je prednejšia pomsta šéfovi SIS, ktorý si len plnil svoje povinnosti. Situácia na PPA. Teraz poviem svoj názor, ako to funguje na PPA. Mičovský je dobrý človek, ale bol mimoriadne neschopný manažér a obklopil sa neschopnými a závadovými ľuďmi ako pán Magdoško a spol. Treba si uvedomiť, že Fico je veľmi dobre informovaný, ako to funguje na PPA, pretože Fico a šéf PPA Jozef Kiss majú rovnakého advokáta Mareka Paru. Fico na tlačovkách a v médiách hovorí len na 98% presne to isté, čo hovorí Martin Ondráš zo strany PS alebo čo hovorí sám riaditeľ PPA. Nemusí sa to každému páčiť, ale informácie, ktoré hovorí Fico o situácii na PPA, by mali byť pravdivé. Magdoško má toho tiež veľa za ušami. Okrem toho, že už bol raz dávnejšie právoplatne odsúdený, má na krku aj obvinenia zo subvenčného podvodu, ktoré sú podľa môjho názoru založené na pravde. Média sa verejnosti dodnes neospravedlnili, že naleteli podvodníkovi Magdoškovi. Organizovanie jeho protestov boli trochu tragikomické, ako keď zlodej kričí chyťte zlodeja. Veľa informácií o Magdoškovi a spol nájdete na oficiálnej FB stránke Martina Ondráša. Domnievam sa, že Jozefovi Kissovi sa podarilo aspoň z časti zredukovať korupciu na PPA. Istý človek, ktorý má na PPA určité kontakty, mi tvrdil, že vyšetrovanie všetkých podvodov na PPA z minulosti je na jednej strane potrebné a pozitívne, na druhej strane má to aj svoje nevýhody, pretože ak sa to dozvie Európska komisia o tejto odkrytej špine, Európska komisia bude reagovať tak, že pozastaví na určitý čas značnú časť dotácií, čo narobí slovenskému rozpočtu veľké problémy. Ďalej, aby nedošlo k nepochopeniu, nie som človek, ktorý by dal za pána Jozefa Kissa ruku do ohňa. Je to jednoznačne viac dôveryhodný človek ako pán Magdoško, ale že by sa tento človek nedopustil korupcie, to garantovať nemôžem. Nevylučujem, že aj pán Kiss môže byť celkom slušne namočený v korupcii. Nie som človek, ktorý by nejako extra dobre poznal situáciu na PPA. Témou ochrana prírody sa zaoberám oveľa viac, v tejto téme sa cítim ako odborník. Strana Sme rodina versus mediálny obraz. Média vyobrazujú stranu Sme rodina v takom kontexte, ako by sa jednalo o porovnateľne skorumpovanú stranu ako Smer. Média ale zlomyselne zavádzajú a manipulujú verejnú mienku. Sme rodina je na tom čo do korupcie v skutočnosti podstatne lepšie ako strany OLANO a SAS. Strana Sme rodina nehlasovala v parlamente za legislatívne zmeny za návrh oligarchu a poslanca Šíbla, ktorý je popredný člen organizovanej skupiny BROZ. V iných článkoch a videách hovorím mimoriadne podrobne, o čo sa vlastne jedná. Strany OLANO a SAS zahlasovali v parlamente za podporu väčšej korupcie ako kauza Gorila. Časť médií je tiež silne namočená do tejto korupcie, keď mlčia o poslancovi Šíblovi a skupina BROZ. Rebríček politických strán zoradených od najmenšej po najväčšiu korupciu je iný, ako masíruje verejnú mienku časť médií. Časť médií ako napríklad Aktuality.sk a Denník N sa nikdy netajili tým, že stranu Sme rodina nemajú radi. Príde mi to, ako by sa aj časť policajtov neriadila podľa práva a dôkazov, ale podľa toho, aké nálady vyvoláva táto časť médií. Pokiaľ sa Čurilovci riadia podľa médií, tak to robia na jednotku.